Aby sme mali pokope celý balíček zraku, zrakových reflexov a okohybných nervov, budeme v príbehu And a Peru ešte pokračovať. Dúfam, ste videli video o Lukášovi, Andách a Nervus opticus, pretože teraz sa posunieme o jedno údolie vedľa na veľmi známe miesto Machu Picchu. Okohybné nervy máme 3 a sú to Nervus oculomotorius, ktorý bude predstavovať Nina a Edo, Nervus trochlearis, ktorý nám stvárni miestny sprievodca a Nervus abducens nám skúsi priblížiť staroveký inský lekár namalovaný na nástenej malbe. Ich príbehy budú pre nás tvoriť myšlienkové mapy, tvorené rôznymi analógiami, podľa ktorých sa pokúsime zapamätať si priebeh a funkciu jednotlivých hlavových nervov. Ako prvý rozoberieme Nervus oculomotorius. Už teda vieme, že mezencefalón nám vždy predstavuje tento skalný masív v tvare M. M ako mezencefalón. Akurát teraz, na rozdiel od príbehu Lukáša a Nervus opticus, nie sme z dorzálnej strany mezencefala, kde sa nachádzajú 4 hrbolky, kolikuly, ale sme na jeho opačnej, ventrálnej strane, kde sú 2 útvary pedunculy cerebri. Pedunculy sú v doslovnom preklade stopky alebo všeobecnejšie výbežky, výčnelky. Tie budú v našom príbehu pre lepšie zapamätanie a asociáciu s reálnym miestom predstavovať 2 vyčnievajúce kopce Rainbow Mountains. A viem, že v skutočnosti sa dúhové kopce nachádzajú snáď stovky kilometrov od Machu Picchu, ale pre nejakú kompaktnú predstavu si ich v našom príbehu zasadíme presne sem. Medzi tými 2 kopcami sa nachádza priesmyk, ktorému dáme názov Fossa interpeduncularis. Fossa je v preklade z latinčiny jamka, priehlbina, ale dá sa preložiť aj ako žliabok. Konkrétne tu u nás to bude údolie medzi týmito 2 výbežkami. Takže do pamäťovej mapy zapisujeme ďalší bod. Fossa interpeduncularis. Bude to miesto, kde Nervus oculomotorius vystupuje z mozgového kmeňa, čiže z mezencefala. Po výstupe z fossa interpeduncularis prebieha Nervus oculomotorius v subarachnoidálnom priestore medzi arteria cerebri posterior a arteria cerebelli superior. Jeho priebeh bude predstavovať táto cesta pokrytá zlatom. Úzky anatomický vzťah s cievami má významné klinické dôsledky, pretože aneurizma týchto ciev môže spôsobiť kompresiu nervu s typickými príznakmi parézy Nervus oculomotorius. 2 cievy sú zobrazené ako 2 kanály, akvadukty vedľa cesty. Inkovia mali totiž veľmi vyspelý systém zavlažovania a mohli pestovať plodiny vo vysokohorskom teréne na ťažko dostupných terasovitých poliach. Turisti teda môžu ďalej pokračovať cestou pokrytou zlatom až do jaskyne, v preklade kaverny. To je ďalší objekt, ktorý si tiež uložíme ako stály bod do našej pamäťovej mapy. Táto jaskyňa bude pre nás v každom videu predstavovať sinus cavernosus. A teraz si všimneme strop jaskyne. Je tam prasklina. Je to prasklina, ktorá slúži ako otvor, ktorým sa turisti dostávajú sem hore do tohto oválneho priestoru chrámu slnka. Pre nás budú tieto oválne priestory predstavovať očnicu. Áno, viem, že očnice máme 2 a tieto ovály tu vidíme 3, ale skúsime to opomenúť. Na Machu Picchu sa skutočne nachádza chrám slnka. Templo del Sol, ktorý je položený v posvetnom sektore, má oválny pôdorys a je to jediná oválna budova v Machu Picchu. Pod chrámom slnka sa nachádza malá prírodná jaskyňa, ktorú Inkovia upravili kamennými blokmi a slúžila ako kráľovská hrobka. Prasklina vytvára otvor do očnice, čiže nazvime ju očnicová, v preklade orbitalis. A ten otvor vytvára smerom hore, takže superior. Takže vyťahujeme pamäťové mapy a píšeme fissura orbitalis superior. A teraz, keď už máme našich turistov v očnici, sa budeme baviť o funkcii. Toto je Nina, novinárka a influencerka s červenými vlasmi. Keď sa dostala hore do chrámu, čiže do očnice a videla ten krásny výhľad, hneď začala natáčať ikonickú horu Machu Picchu s názvom Haina Picchu, ktorú všetci poznáme minimálne z fotiek. Nazýva sa aj Nose Like hora, pretože vytvára optickú ilúziu tváre. Nina začína natáčať materiál na stories, zapína foťák a smeruje ním na vrchol hory. Najskôr ju premkne panika, že jej nefunguje kamera, pretože nič nevidí, ale to iba má nasadenú krytku na objektíve. Krytku teda vyklápa a voilà. Analogicky presne ako keď otvoríte oko. Tieto 2 pohyby, ktoré Nina urobila, pohľad smerom hore a otvorenie oka, sú sprostredkované prostredníctvom rámu superior nervi oculomotori. Natáča teda instastoričku ešte raz. Musí si nastaviť správnu kompozíciu a foťákom mierí smerom k nosu, čiže mediálne. K nosu je skrátka vždy mediálne. Na konci záberu kameru nasmeruje dolu a natáča ešte lamy. Pohyb mediálne a kaudálne je zas sprostredkovaný rámus inferior nervi oculomotori. Čiže Nina predstavuje prvú časť funkcie nervus oculomotorius, čiže otvorenie oka, pohľad kraniálne, mediálne a
kaudálne. Jednotlivé pohyby sú samozrejme sprostredkované okohybnými svalmi, ktoré inervuje nervus oculomotorius. Na učení svalov tu úplne nemáme kapacitu, ale taká pomôcka pri učení funkcie jednotlivých svalov. Musculy recti, čiže tie priame. Tie očnú guľu ťahajú. Ťahať vieme len k sebe. Čiže musculus rectus superior ťahá očnú guľu k sebe. Čiže vytvára pohľad hore. Na druhú stranu, musculus obliquus superior, ten šikmý, ten očnú guľu tlačí a kutálí. A tlačiť vieme iba proti sebe. Čiže musculus obliquus superior tlačí očnú guľu proti sebe a vytvára pohyb smerom dolu. Chápeme? A toto je Edo. Znázorňujúci parasympatickú zložku nervus oculomotorius, zabezpečujúcu zrakové reflexy, akomodačný a pupilárny. Edo bol tiež fotograf, Ninin kamarát, ktorého ale pri spoločných cestách často využívala na nosenie celého tohto fotopríslušenstva. Kým ona natáčala, jeho starostlivé srdce trochu desila búrka, ktorá sa na nich valila z vedľajšieho údolia, pretože vedel, že niekde v tej smršti je ich kamarát horolezec Lukáš. Odrazu si niekde medzi oblakmi všimol blikajúce svetlo majáku. Všimol si aj, že maják má dokonca strechu, pod ktorú by sa dalo ukryť, a tak mu napadlo, že Lukáš je možno tu. Strecha je v preklade tectum. Miesto pod strechou majáku by sa voľne dalo preložiť ako area praetectalis. A teraz to analogicky prepojíme s neurológiou. Akomodačný a pupilárny reflex sú zrakové reflexy, ktoré pre svoju aktivitu potrebujú nejaký zrakový vnem, ktorým bude svetelný signál. Ten je vedený zrakovou dráhou do area praetectalis, kde sa prepojí v praetektálnych jadrách a k efektorovým svalom zostupuje cestou nervus oculomotorius. Takže zapisujeme si ďalší dôležitý bod, ktorý si spojíme s majákom area praetectalis. Pre potešenie našich vizuálne založených pamätí bude miesto prepájania signálu zo zrakovej dráhy predstavovať práve maják, ktorý vidíme v príbehu nervus oculomotorius, ale aj v príbehu nervus opticus. Edo sa odpojí od Niny a beží k ďalekohľadu, aby si maják priblížil detailnejšie, či náhodou neuvidí Lukáša. Ďalekohľad, ktorým sa Edo díva, má cylindrický tvar. Cylindrický ďalekohľad nám bude predstavovať ganglion ciliare. Cylindrický ciliare. Žiadny hlbší význam, len veľmi primitívna slovná hračka. Ganglion ciliare je štruktúra asi 1 mm veľká, uložená v očnici, tak ako aj ďalekohľad sa nachádza v chráme slnka znázorňujúcom očnicu. A to, ako sa Edo odpojil od Niny, keď bežal k ďalekohľadu, nám analogicky značí oddelenie časti vlákien z ramus inferior nervi oculomotori ku ganglion ciliare. Postgangliové vlákna, ktoré vychádzajú z ganglion ciliare, sa nazývajú nervi ciliaris brevis a smerujú k efektorovým svalom musculus ciliaris a musculus sphincter pupillae. Keď sa Edo díval ďalekohľadom, spočiatku bol obraz dosť rozmazaný. Musel si ho priblížiť a zaostriť, čo je analógia akomodácie. Edo konečne zaostrí na maják a jeho svetelný reflektor mu zasvieti priamo do ďalekohľadu. V prvom momente silné svetlo veľmi nepríjemné, až bolestivé, ale zreničky sa mu hneď reflexne zúžia, aby znížili množstvo svetla dopadajúceho na sietnicu. To znázorňuje pupilárny reflex, alebo teda myóza, sprostredkovaná prostredníctvom musculus sphincter pupillae. A to je vlastne druhá parasympatická funkcia. Edo vo svetelných signáloch majáku, ktorý na neho svieti, rozpozná morzeuku. Dohodnutý signál, ktorý s Lukášom mali, značil, že je v poriadku. Obrovsky sa mu uľaví a aktivuje sa mu čo? Systém skľudnenia a bezpečia, čiže parasympatikus. Pohľad ďalekohľadom priniesol úlovu, takže ganglion ciliare je ganglion parasympatické. Čiže u Eda si zapamätáme dve parasympatické funkcie, akomodácia a myóza. Tak a pre zhrnutie. Na scénu nám prichádza miestny sprievodca predstavujúci nervus trochlearis. Týpek z vedľajšej dediny, ktorý môže byť, no povedzme si, ak to počúva niekto, kto nejak viac cestuje, tak tuší, že táto osoba môže byť naozaj ktokoľvek. V rámci autentického zážitku prišiel na lame a počas cesty rozmotával a zanechával za sebou dlhý povraz s početnými uzlíkmi. Ďalšia zaujímavosť o Inkoch je, že na to, že to bola celkom vyspelá civilizácia, nepoznali koleso a stále jazdili na lamách. A nepoznali ani písmo. Na dorozumievanie používali takéto povrázky s uzlami, ktoré si posielali ako správy. Takže k priebehu nervus trochlearis. Sprievodca Juan vychádza z dediny, kde býva, ktorá je na druhej strane skalného masívu, čiže na dorzálnej strane mezencefala. To nám bude pripomínať, že nervus trochlearis ako jediný hlavový nerv vychádza z dorzálnej strany kmeňa. Celou cestou za sebou zanecháva ten povraz uzlami a postupne prechádza z dorzálnej strany na ventrálnu a pokračuje paralelne so zlatou cestou, čiže paralelne s priebehom nervus oculomotorius. Po nej prejde až k jaskyni, ktorá už vieme, že znázorňuje vždy sinus cavernosus. OK, no,
Sprievodca šetrí nohy a prejde na lame aj cez jaskyňu, z jaskyne cez stropnú prasklinu, čiže fissura orbitalis superior, a dostávajú sa do oválneho chrámu slnka, čiže do očnice. Lame sa na kamennej dlažbe pošmyknú kopítka, obaja padnú dolu útesom a zostanú zachytení visieť na konári ako na kladke. Čiže áno, hovoríme o kladkovom nerve. Nervus trochlearis. Padajú dole z útesu, takže áno, funkciu ste uhádli. Funkcia nervus trochlearis bude pohľad dole. A ak ste si všimli, v našej scéne je sprievodca s jeho lamou viac na okraji. Čiže funkcia je pohľad kaudálne a laterálne. Tak a pre zhrnutie. Nervus abducens nás privedie do tejto časti chrámu s nástennou malbou výkonu trepanácie mozgu. Nervus abducens sa začína predponou ab, čo je v preklade predpona od. A tu už trošku predbieham funkciu, ale keďže sme už začali, tak funkcia je pohľad laterálne. Laterálne, čiže na okraj. Aj stena s freskou sa nachádza úplne na okraji nášho oválneho chrámu slnka, proste laterálne. Táto časť chrámu slnka bola najduchovnejšia, slúžila ako modlitebná, miesto vykonávania lekárskych úkonov aj odovzdávania obetných darov. O starovekej kultúre Inkov bolo známe, že dokázali vykonávať trepanácie mozgu. Využívali to ako duchovný úkon, liečebný, adekvátnu terapiu pri krvácaní, ale aj dosť neadekvátnu liečbu bolesti hlavy alebo psychických porúch. Ale teda povedzme si priebeh pekne po poriadku. Nervus abducens začína na rozhraní menula oblongata a Varrolovho mostu. Veľmi prekvapivo, Varrolov most bude v našich príbehoch vždy predstavovať nejaký most, čiže bod pamäťovej mapy číslo 1. Mimochodom, Inkovia vedeli stavať krásne mosty, na ktoré používali lámiu srst. Na tak významné duchovné miesto ako toto videl tento krásny dlhý most, po ktorom sem chodili lekári, duchovní aj chorí. Častokrát prichádzali zďaleka a mosty boli v tomto kopcovitom teréne obzvlášť dôležité na skrátenie vzdialenosti. Most vedie k chrámu, ale už vieme, že ľudia, ktorí chceli výjsť hore do chrámu, museli najskôr prejsť cez jaskyňu, čiže sinus cavernosus a fissura orbitalis superior, pretože inak sa sem do chrámu nedalo dostať. Takže pre rekapituláciu. Most, sinus cavernosus, očnica, funkcia pohľad laterálne. No a toto bude bonus. Aby sme to celé ešte skomplikovali, doplníme si jadra hlavových nervov. Jadra sú nahromadené telá neurónov s určitou funkciou umiestnené zväčša v mozgovom kmeni. Analogicky si predstavíme, že jadrá sú akoby zámer, ktorý predchádza akcii. V našich príbehoch bude preto vždy jadro označené ako myšlienková bublina nad niekoho hlavou, ako myšlienka ďalší zámer, ktorý predchádza konaniu. V prípade nervus oculomotorius to sú jadrá dve. To prvé, ktoré sa nazýva úplne rovnako ako samotný nerv, nucleus nervi oculomotori, tu nebudeme nič vymýšľať. Nina premýšľa nad sebou, nad tým, čo sa zrovna deje a nad tým, ako čo najlepšie natočiť Instastory. Najskôr horizontálne, mediálne a potom bumerang hore-dole. Zaoberá sa pohybom. Je to jadro motorické. Čiže vždy, keď sa jadro nazýva rovnako ako samotný nerv, v bubline bude rovnaký obraz ako na scéne. Nazvime to tak, že naše postavy budú v prítomnom okamihu. Druhé jadro nazývame Edinger-Westphalovo jadro. Takže nie je náhoda, že tento chalan sa volá Edo. Iný názov jadra je nucleus accessorius nervi oculomotori. Edo má nad sebou bublinu, v ktorej nesie všetko príslušenstvo na natáčanie videí pre Ninu, aby to nemala príliš ťažké. Je trošku naštvaný, pretože vie, že Nina ho len využíva. Cíti sa, že aj on je vlastne len také príslušenstvo na nosenie príslušenstva.